Stančiu hráčom Slávie Praha. Nadpis, správa, ktorá vyvolala veľkú dávku rôznych názorov. Je to niečo, čo hýbe celým futbalovým Českom v posledných dňoch alebo týždňoch. Jedným z najrozšírenejších názorov, ktorý sa šíri prevažne z tábora Sparty je ten, že Stančiu je zradca. Judáš. To či nie je alebo nie, sme si nechali na iné video. V tomto videu sa pozrieme na vôbec najväčších zradcov celej futbalovej histórie. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal tradične TV. Poďme na to. Začneme menoslovom hráčov, ktorí sa do môjho zoznamu nevošli, ale určite by tam mohli byť. Jedným z takýchto futbalistov je napríklad Fernando Torres, ktorý vymenil Liverpool za Arsenal, alebo William Gallas, ktorý vymenil Chelsea za Arsenal a neskôr Arsenal za Tottenham. Chelsea dokonca tvrdila, že Galas sa vyhrážal, že ak ho nepustia do Arzenálu, bude si dávať vlastné góly. Samotný Galas to však poprel. Zo zname chýba Michael Owen, ktorý hrával jednak za Liverpool a v neskoršom veku aj za Manchester United, čo veľa fanúšikov veru nechápalo, no Owen už bol dávno za svojim vrcholom. V rebličku chýba aj Nick Barnby, ktorý prestúpil z Evertonu do Liverpoolu. Alebo aj Harry Redknapp. Tých zradcov je však oveľa viac. Poďme na desiaté miesto. Desiaté miesto. Carlos Tevez. Fanúšikovia Manchester United majú TV za stále v zuboch a keď sa povie jeho meno, okamžite spustia chorál, ktorým ho vysmejú. Pravdou však je, že Tevez nikdy nebol hráčom United, len v ňom hosťoval z West Hamu. No a po skončení hosťovania sa pripojil k City. Podľa slov TV za klub zareagoval príliš neskoro. Dokonca ešte pred finále Ligi majstrov v Ríme nemal údajne na stole kontrakt a tak sa rozhodol pripojiť k ich miestnemu rivalovi. To Červení Diabli nikdy neakceptovali a celú rivalitu medzi novým projektom City a United to ešte vyostrilo. Nenávis voči TFS-ovi stúpla potom, čo City vyhralo v sezóne 11-12 titul a TV ho oslavoval s bannerom Rest in Peace Fergie, teda odpočívaj v pokoji Fergie. Klub sa za toto správanie oficiálne ospravedlnil Manchester United a tiež Fergasonovi. Fanúšikov to ešte viac rozoštvalo. 9. miesto Alan Smith. Alan Smith je minimálne všetkým fanúšikom Manchester United, ale verím, že aj všetkým fanúšikom futbalu veľmi známy. Ide o odchovanca Leeds United, v ktorom bol hrdina. Klub miloval, boskával jeho znak a tvrdil, že za United hrať nikdy nebude. To sa však zmenilo po sezóne 3-4, kedy Leeds zažil obrovský zostup a šiel o ligu nižšie. To prinútilo Smitha, miláčika fanúšikov ísť proti svojim výrokom a pridať sa k najväčšiemu rivalovi. Manchester United. To fanúšikovia Leedsu nikdy nezobrali a to aj napriek tomu, že Smith v týme zotrval až do úplného potopenia klubu. Emmanuel Adebayor Jedným z najviac nenavidených futbalistov minimálne pre fanúšikov Arsenálu je Emmanuel Adebayor, ktorý odohral za Gunners 142 zápasov a strelil 62 gólov. Celkom dosť. No aj on podľahol v úvodzovkách pokušeniu a pripojil sa k ambicioznemu projektu Manchester City. Vo vzájomnom zápase proti Arsenalu strelil gól, ktorý bežal a bežal a bežal osláviť vyslovenie na schvál pred fanúšikov Arzenálu. V tomto zápase aj úmyselne šľapol na hlavu Robina fan Persieho, za čo dostal neskôr ban. Nie najkrajšie správanie voči klubu, v ktorom odhral toľko zápasov. A aby toho nebolo málo, Zosity neskôr hostoval v Tottenhame, do ktorého neskôr prestúpil aj natrvalo. Medzi fanúšikmi nie je obľúbený snáď ani dodnes, a nikdy nebude. 7. miesto Robin van Persie. Na 7. mieste sa nachádza tento holandský zakončovateľ. V Arzenálie prežil 8 rokov, ktoré boli sprevádzane rôznymi menšími, ale aj väčšími zraneniami. Celú sezónu odohral prakticky až v sezóne 11-12, v ktorej sa stal najlepším strelcom celej Premier League. 30 gólov v najlepšej súťaži na svete je skvelý počin. A práve po tomto vydanenom ročníku sa rozhodol opustiť Arzenál a pripojil sa k veľkému rivalovi. Manchester United. Arsenal síce do tej doby už pár rokov nebol priamym konkurentom United v boji o titul, no rivalita z čiast začiatku nového storočia tam bola cítiť. Wenger vs. Ferguson, Keane vs. Vieira, veď to poznáte. Aj preto bol tento prestup braný ako obrovský zločin. Arsenal stál vždy za fan Persím a prakticky pri prvej možnej príležitosti on klub opustil. Na druhú stranu bola to možno posledná šanca získať nejaké cenné troféje. To sa mu z Manchester United podarilo už v ďalšej sezóne a fan Percy sa stal okamžite miláčikom Old Traffordu. Dodnes je bráný ako symbol 20. ligového titulu, ktorý Červeným Diablom vystrieľal a rovnako sa tak stal najlepším strelcom celej súťaže. 6. miesto Lee Clark, Tyne Wear Derby. Sice rivalita medzi Newcastlom a Sunderlandom, dvoch miest, ktoré sú od seba vzdialené len 12 km, nie je pre všetkých fanúšikov tak zaujímavá, stále platí, že ide o jeden z najväčších derby zápasov na svete. No a keď prestúpite ako odchovanie z Newcastle po takmer 200 zápasoch do Sunderlandu, určite vás za to nepochvália. Clark odohral za Newcastle po sezóne 96-97, v ktorej odohral len 24 zápasov prestúpil do Sunderlandu. To asi nebolo v pohode a určite aj fanúšikovia Strák by ocenili iný krok. Clark bol súčasťou týmu, ktorý v roku 1999 postúpil do Premier League s ohromným počtom bodov. Samotný zvrat v celom získavaní fanúšikov a v celej rivalite nastal, keď bol pred finálovým zápasom FA Cupu medzi Manchester United a Newcastle prichytený stričkom zosmiešňujúcim práve Sunderland. Teda on vlastne zosmiešňoval svojho aktuálneho zamestnávateľa. Riadný úlet. Lee Clark nikdy viac za Sunderland nehral. Nečudujem sa. 5. miesto. Luis Enrique. Zmeniť priamo Real Madrid za Barcelonu nemôže byť nikdy akceptované a aj preto je Luis Enrique v tomto rebríčku. Aj keď možno ho veľa ľudí za zracu ani nepovažuje, alebo ani nevedelo, že Enrique niekedy za Real fakt hrával. Za Los Blancos odohral Enrique 202 zápasov počas 5 rokov. A ak by sme sa pozreli aj na minutáž, tak to bolo 163 plných 90 minútových zápasov, to je rozhodne veľa. No Enrique nepredlžil s Realom zmluvu a prešiel na druhú stranu. Vždy keď sa na seba pozriem a uvidím sa na rôznych nálepkách alebo v televízii, tak musím uznať, že v bielom vyzerám naozaj čudne povedal tesne po príchode do Barcelony. Za Blaugrana odohral Enrique 301 zápasov, strelil slušných 109 gólov a získal aj dva tituly v La Lige. Štvrté miesto, Ashley Cole. Rozhodnutie Ashleyho Colea vymeniť Arsenal za Chelsea je aj do dnešného dňa sprevádzané veľkou dávkou rozhorčenia a nenávistí zo strany fanúšikov Arsenalu. Predstavte si, že ste angličan, ste členom neporazeného týmu a vy sa presuniete do novoznikajúceho projektu, ktorý začal míňať peniaze a pravdepodobne aj vám pekne prihodí na výplate. Je jasné, že vás fanúšikovia zožerú. Zvlášť ak ide o klub z jedného mesta. To si vyslúžilo poriadnu dávku kritiky. A okamžite sa začalo šíriť. Ako koul nie je Ashley, ale Kešli. Vzhľadom na to, že sa podľa fanúšikov tento odchovanec Arsenalu zapredal. Netreba zabúdať ani na homofóbne chorály fanúšikov Gunners. V tomto období sa došpekulovalo špekulovalo o orientácii Ashleyho, ktorý sám viackrát vyhlásil, že ho rovnaké pohľavie nepriťahuje. No to samozrejme neodradilo fanúšikov Arsenalu. Do toho ešte články v bulvárnych plátkoch ako sa Ashley zúčastnil rôznych párty, kde by sme ženy nenašli. A šlo sa až do takých detailov, že vraj bol mobil použitý ako hračka pri radovánkach účastníkov tejto akcie, ktorej súčasťou mal byť aj Cole. To rozprúdilo obrovskú dávku nenávisných chorálov na adresu Ashleyho. Citujem jeden chorál. Vieme, aké hry hráš so svojím telefónom, držike sa za svoje Jacky a ty kričíš a kričíš. Ashley Cole Ashley Cole je praštený Chelsea chlapec. Našťastie sa Coleovi podarilo vybojovať slobodu, vydal knihu My Defense, teda Moja obrana a noviny sa mu museli ospravedlniť za šírenie nezmyslov. To však nenávistných fanúšikov nezastavilo. Tretie miesto. Mo Johnston. Old Film Derby pozná si každý futbalový fanúšik. Nie je to len miestne derby, je to aj o politike a náboženstve. Kým Celtic predstavuje katolícku časť Glasgow'a, Rangers naopak protestantskú. Mojo, ako prezývali Mo Johnstona, bol a stále je katolík, ktorý prežil v Celtiku parádne časy. Počas troch sezón strelil 72 gólov v 128 zápasoch a s katolíkmi vyhral aj ligu. To prilákalo iné kluby a Johnston zamieril do Nant, kde neprežil zrovna najlepšie roky svojej futbalovej kariéry. A tu prichádza zlom. Johnston na tlačovej konferencii vyhlásil, že sa po vypršaní kontraktu s francúzskym celkom pripojí k Celtiku. Vyhlásil to verejne, no zrazu tu bolo Rangers so svojou ponukou a všetko bolo inak. Rímsky katolík hajil farby protestantov, čo vyvolalo nepokoje v oboch táboroch. Fanúšikovia Celticu boli logicky rozhorčení, v Rangers sa pálili šály, vládla nespokojnosť angažovaním katolíka. Postupom času si však Johnston získal na svoju stranu aj fanúšikov Rangers a možno to bolo aj gólom do siete Celticu v posledných minútach tohto derby zápasu. Gól samozrejme poriadne oslávil. Johnston aktuálne žije v Londýne pre obavy o svoje deti. Druhé miesto. Sol Campbell. Sol, sol, kdekoľvek budeš, si na pokraji šialenstva. Je nám upeči, keď visí zo stromu, Judášova kurva z HIV. Toľko voľný, mega vypípaný preklad chorálu fanúšikov Tottenhamu na adresu Sola Campbella. To snak ani nepotrebuje komentár. Rasistické, tvrdé, bez pardónu. To všetko preto, že Campbell sa rozhodol nepredlžiť zmluvu s Tottenhamom, odmietol lukratívnu ponuku, ktorá by ho urobila najlepšie plateným hráčom týmu a zadarmo sa pripojil k najväčšiemu rivalovi, Arsenalu Londýn. To samozrejme fanúšikovia Spurs nevzali nikdy a Sola majú v zubochu do teraz. Campbell sa stal okamžite neoddeliteľnou súčasťou obrany Arsenalu a hlavne v prvých troch sezónach bol absolútne dominantný. S Arsenalom vyhral dva tituly v Premier League, ten jeden je bez jedinej porážky, taktiež vyhral dva FA Cupy a prebojoval sa aj do finále Champions League. Jeden z najlepších stopérov v histórii Premier League. Prvé miesto... Luis Figo. To, že prestúpil z Barcelony do Reálu Madrid pri najlepšej forme možno celej svojej kariéry je skrátka neodpustiteľné. Za mňa určite a jednoznačne najväčší judáš všetkých čas. Za Barcelonu odhral Figo 248 zápasov, počas ktorých strelil 45 gólov a vyhral 2 ligové tituly pohár víťazov pohárov, európsky superpohár, ale aj dva tituly v Copa del Rey. V roku 2000 bol ešte ako hráč Barcelony zvolený najlepším futbalistom hrajúcim v Európe, no a v roku 2001 získal už ako hráč Realu Madrid zlatú loptu, do ktorej však patrilo aj pôsobenie v Katalánsku. Pri návrate Figa na Camp Nou bol neuveriteľný hukot, neskutočná atmosféra, samotný Figo, ktorý vždy rozhrával štandardky, nerozohral ani jednu, ani jeden roh. Na trávnik lietali rôzne predmety, štadión bol plný nápisov ako Judáš či Zradca. Pri druhom návrate už Figo štandardky rozohrával, no jeden rok zahrával aj dve minúty. Zápas bol na 20 minút prerušený, no a príhoda s prasačou hlavou na štadióne je veľmi dobre spopularizovaná. Rivalita niekedy nepozná hranice. Toľko dnešné video, ktoré patrilo najväčším futbalovým zradcom. Kto je z tohto rebríčku tvojim favoritom? Potešili ste sa, keď do vášho týmu prišiel hráč od rivala? Dajte veget do komentu. Nezabudnite nás sledovať na sociálnych sieťach, mňa na Instagrame nájdete pod menom VilkoFN. Ak sa vám video páčilo, hoďte tam like, aby sme aj na tomto videu mali dostatočný počet videní, čo je pre nás rozhodujúce. Ja sa s vami už pre dnešok ľúčim, moje meno je Vilko a teším sa na teba pri ďalších videách na kanáli Fotbalne Tradične TV. Nazdar!